Mestská florbalová liga, ktorá je jednou z najlepšie organizovaných súťaží v meste, vyvrcholila v posledných dňoch finálovými zápasmi v žiackych a študentských kategóriách. Medzi strednými školami, kde sa tento rok zapojili len 4 tímy, dominovali tretíkrát po sebe florbalisti Likavky. Ročník bol veľmi vyrovnaný z toho dôvodu, že vlastne sme mali kvalitné tímy, či už Osada, Politechnická, alebo my. Bohužiaľ, mali sme aj gymnázium, ktoré malo 3 kontumácie, dneska neprešlo na zápas o 3. miesto, čo nás veľmi mrzí. Za to finálový zápas bol dôstojným vyvrcholením celého ročníka. Politechnická škola držala s favorizovanou Likavkou hrajúcou florbal aj na celoslovenskej úrovni krok až do samého záveru. Tam však dostali rýchle 2 góly a prehrali. Politechnická bojovala, za čo si zaslúžia poklonu, dobre hrali. Myslím si, že nás vyčerpali aj čo sa týka kondične aj psychicky. Podobný scenár mala aj nadúpanejšia kategória základných škôl. Až 8 družstiev v nej bojovalo od septembra do júna o primát najlepšieho florbalového celku v Ružomberku. Víťaza ale našli opäť za váhom v Likavke. 3 roky po sebe Likavka je naozaj taká dobrá, že všetkých tu takto pobije? Tomu verte, je najlepšia. My sme vyhrali aj slovenský pohár, čo sme boli v Topolčanoch, čiže poctivo makáme na sebe a snažím sa byť čo najlepší. Trénujú, neviem, či 2 alebo 3 krát do týždňa. My sme mali tréning 2 razy do mesiaca, boli dobrí, fakt sú majstri. Turnaj organizuje v hale T18 už 5 rokov Centrum voľného času Elán spoločne s klubom Meteníci Likavka. Úroveň sa snažia zdvihnúť nielen pravidelnosťou či organizovanosťou, ale aj motiváciou v podobe lukratívne vyzerajúceho putovného pohára. Dnes dostali chlapci krásne medaile, pohár, putovný pohár. Je to o prehrách, o víťazstvách, ale z môjho pohľadu, z toho výchovného pohľadu je najdôležitejšie to, že si našli a nachádzali cestu počas celého školského roka. Jedenkrát v mesiaci, bol to štvrtok, práve tu, aby sa zahrali, aby zmysluplne využili voľný čas. To je to najpodstatnejšie z môjho pohľadu. Mne sa to zdá dobre, pretože aspoň nesedíme pri počítačoch a vlastne športujeme všetci. Mestskú florbalovú ligu hrali tento rok pod hlavičkou CVČ Elán aj muži. Víťazmi sa stali florbalisti tímu Grand Rapids Ruža.